Jo. Takže zdravím Miko. Jo, zdravím všechny. Vlastně no, pod ještě jedno CS-ko, Myško, prosím, a i tak ta divina je pičovina. Oh, nevím, kam už půjdu CS-ko, vůbec, co jsi blázen. Počkej, cestou krás. Prejeb a remíza. Máš to dám? Ne, nemůžu. Máš. Plný seznam přátel. Já? Hej. No asi nikdy tam nikoho nemá. Nemůžu odeslat žádost, že ty... Počkej. Někdo mi dá čistáb. Tak můj seznam je plný. Co mám teďka dělat, kurva? Daj ready. Dal jsem si friend, on request. Takže ty si mě můžeš přijat, já tebe ne? Po piči. Je to tak, je to máš to tak, pom. Proč jsi vlastně stil nepozvali, víš, že to nejde? Nemám ťa tu. Připojit se do hry. Jsem tu. Ready. Pravo dole ready, chalani. Jsem tam. A zase dá hrát matchmaking? Aha. Dá, ale jako nikdy jsme pěti. Je tu to mi zase spadí jako počlume. Já jsem vstal před 12 hodinami a chci tam jít spať. No okay. Dobre, Žolo a KD, vy sa snažíte tvárť ako NPCčko a musíte popri tom jesť. No, a... KD zrovna nie, KD je hľadač. No. You are hunter. Dobre, a počúvaš zvuky KD. Keď niekto zožere hrybov, my sa musíme krmiť. Keď zožereš hryb, tak ty počuješ z ktorej strany. A keď trafíš nesprávnu stranku, tak ti zniží tú sanitu a keď to spravíš veľakrát, tak prehráš. Dáme pravidlo zatiaľ, ako máme o prvú hru, že my traja nebudeme môcť žrať oné trávu len. A co dělá to Ečko? To dáš kameru, jako keby. To hodíš nějakou kameru a keď se ta stranka nějak prýbaně pohybe, je NPCčko, tak... Dobre. Ti to blíkne prostě kamera, keď se něče tam stane prýbaně. Ty vyjebanec. Chápem to. Ty jsi zabil? Ale vedlovo jsem nemal, ty koho jsem byl na zadných jak kokot. Co mám robiť? Musíš papať hryby. Ale nedalo se on pri mě stále, já jsem se snažil... Ty debil. A kde je? A já vidím, kdo je kdo, keď spektujem potom. Našak bielých označených. Ty kokotko, že to zahrám na trola, že to zvěře vedla něho, a to šlo zrovna kokot vyjebaný. Takže ještě dva. To, jak jste až tak daleko? Dobré sa s tým jeri, s tým lukom, KD? Kokocky. Ne, mám veľkou. Čo máš veľké? Sensku, počkaj, naháň tej kokota. Naháň ho, kurva, poď sem. Čo ja stále už Žilo hraje s tebou? Hrávo mi teraz. A koľko času je akože? Kamo. Teraz sme hráč videoher, rozumieš, spoločný. Spoločný tým, ako za starých dobrých časov. To kde musí sa nájsť, ty blbeček, čo robíš? Ja viem, ty vyjebanec. A dosť. Čo za ní nájsť, ty retard, toho keniacký? Ale neviem sa nájsť. Kam si zmizel? Token. Jaký koko. Nie! Mám ťa. Ja jebem na tie vyjebané brezy skurvené. Tak ale to je dosť ťažká hra, ne? No. Čo je toto? Čo tam dal?
Zadaš takú kameru a keď sa predenú nažerieš alebo prebehneš po zadných, tak ho to upozorní. Ty si dostal time out za nič? Za pravdu. Nio, to si dojebal. Čo robíš, Nio? Ty si dement. Nešlo mi žrať, lebo som bol moc ďaleko. Dneska by nejde tak skoro do piče. Nejak nič. Nič to. To je ťažké jak kokos, chlapci. Tokenovica. No poj, Tokenovica. A co dělá to pravý tlačítko? Pravým dá vaše získené. Scan. Á, umy. Prvenské voľby? Voľby? Ale neviem, to je jedno úplne. To je úplne, že fuk. Niekto tu sral hneď za mnou. Čiže vy potrebujete vidieť, kde on je? Kde jem? Alebo budem potrebovať to vidieť? Ty kurva. Serus. To bol kto? To bol? Má nejaký chrumkačov. Toto mi niekto chrumka mimo onej. Ale čo to za hubičku niekto ide zobrať blízko? Ty koko, zrovna som škrkol! Zrovna mi škrkol žalúdok, ty koko, vyjebány! A zaraz som si všimol, že dorastajú tie huby. Dorastajú či ne? Hej, dorastajú. Ja on má čas tá sanita, hej? Jemu je to pre 5 ľudí maximum, chalani. Keď zabijem správneho, tak... Či doplní, hej? Hej. No, spápa jeden. Ja sa radšo, som to zle posunul. Pardon. Kdeže? Kdože to bol token? Niko tu vyjebal na dve. Kedy, aký kokot. Chameleon normálne. Ja to idem na stel, tak blázen. Čo je? Nič. Vôbec nič, kamoško. Ježiš. Jak to ti zajebalo? Kedy môžeš doklášnuť jediný? Ja by som potreboval toho Huntera si zahrať. Ten Angus spravil kto? Čo týka politiky? Ani. Čo týka politiky? To je také, že... Ty si volič Koroka, či Korčoka. A niekto to vidí inak ako ty, tak absolútne si myslíš, že si spraví hambu, že to povie niečo iné? Alebo že koko... Nie, len to vidí inač. Má iné sympatie. Takže Kedy je posledný, nie? To sa sme prejebali. A mám tip, ktorý to je. Ktorý? Lukáš. Tak ho jebni. Čo, musím počkať, on ešte bude musí chrumkať. Tento čo? Ja, chrumkať. Ja už nepotrebujem. Nie, to nebol on, to nie je on. Kedy, toto je nepríjemná situácia, nie? Jasne. Jajaj.
Bolo to blízko to Genji daleko. Ale sanity, sanity. Celkom intenzívne chrumknutie toto bolo. Ja už nepotřebuji chrumkať, ja už som v pohode. Ja som si istý, neviem presne koľko budem robiť. To sa mi nezdá, že by... Ja? Škoda, že vyhráš. Škoda, že vyhrá Kady, bohužiaľ. Žere tú trávu. Aha. Ty koľko na ho čakal, jemanec. Do túto hru naprogramuje mi povedz, ktorý kokot, koho to napadne toto. Kto stupidicka. Dobre, ja si to tak to bude ľahké, kokot. Nej, tak pohoj. Počkaj, mňa už portlo? Nie, až teraz. Nie, až teraz. Zmizni. Počkaj, ja som neodbieh. Si nemusel hovoriť, čo... A kdo řekl, že jsem odběh? To bol kdo? Aniž chlapci, tohle vyhrám, to je pohoda. Ty čo tu? Kam ideš? Ku hrybíku, tu to? To nechci ísť tomuto hrybíku, čo? To si kam otočil? Ježiš. Jaký místý koko. Debil! Jak si vedel, že som to je? Nevedel vôbec. Fakt? To je jaká pičovina, to iba stojíš pri, jedno, pri jednej srnke. To, kedy vyhrajú tie srnky? Nikdy. Báda sa. Až bude Hansa režalo. To bol kdo? To aj teba odjebal? Ty si pán. To bol kdo? Máš printovať? Hej. Ty? Si to ty? Ty? Kde posledný živý? Neviem. Kam utekáš, kokotko? Ešte jeden? Či koľký? Asi. Ešte jeden. Papať kedy? Aha, tak to. Ktorý z vás to je, ty? Alebo ty? To nemá šancu proste. Vy slaboši. Vy slaboši. Žalo? Nioč.
Počkej, počkej, to bol, to bol. To je tam priznajte. Kto to bol? To to bol. Halo? Skvorom čo ti jebe, kamoško? Ja si som si myslel, že to bude plný, že troll, že mu proste jebne sany tu dole. Počkej, ja som len vyšiel z budy, pozriem sa na ľavu a hríb, ako koniec tam stojí oný, nie? Tak som ho strejil, len tak na random. Bol to nic on? Nic som neudial, nic som sa nepohnul, nic. A ja som dostal přes piču. Ale vidíte chlani, Kerry nestreamuje, takže to nemôže zvaliť nás na stream, takže... Ty kokot retardovaný, prečo tu šereš pri mne? Ale čo ty? To boli to žolek. Jak si vedel, že som to ja? Som videl smer, odkiaľ to prišlo, to oné. Takže dobré, ale tu bolo ešte ďalších 20. Jakože som ťa videl jediného, za tým oným. Tam ide o to, že ty musíš zmeniť smer po spapaní, vieš? Nemusíš nikoho odbehnúť, tak. Ale to je pičovina vyjebaná, toto hra. Vypínam to do piče. Ajajaj, ty si blízko, kamoško. Ty kokot skurvený. Nemohol si vedieť, ty buzerant. Však som nevedel, že si sa prezradil, ty kokot. No ja som videl, že na mňa mieril. Som sa išiel pozrieť, že či si to ty alebo nie. Nevidel som to ale. Jebe ti? Nio, kdeže si, ty vyjebanec? Ty povedeš, uvidíš. Hej? Ty kokot! Ja si bližšie sa otočím okolo toho kamenia, ty vyjebanec. Seklo mi to kamenie. Počkaj, možno nie. Nie si tu už, no? Nie, musím. Nie si tu. Poďme na mapu. Tu je iná mapa? No, druhá ešte. Zrovna čo je Hunter. Super, dík. Čiže hrajte? Čiže hraj. To hráme. Pak to zmeníme. Do piče vlastne schovec. Keď ti začne pípať tá kamera, tak je pri tej kamere. Jo. Okon vyjebali. Okon ide. Do piče, ty restiak skurvený. Ja? Bejterský vyjebanie, znam, že si utekal. To som bol hladný ako kokot. Dement proste.
Jolo, kde si? Štyria sme, štyria. Jolo! Na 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 na. Kde ste? Nič. Daj toto. Já nemám. Jsem mu zůstal vždycky jedno. To je... Je to výma, můžete zabít? Hej, keď to nestíneš, aha, tak se musíš schovat do domčeku, len bývajš jenom tak daleko, že to nikomu nepodarilo ještě. Dobre, pomáš. Dobre, pomáš ještě jednu so všetkými. Dať akože kvít, alebo čo? No, daj kvít, dáme druhú mapu na chvíľočku, dva raníky a poviem hej už. Čo, už sú dve ráno, čo, už sú dve ráno. Seriálik či off. Jako? Seriálik či off. Nie, nemám niečo seriál. Už sme tento doklady dokonca už. Kto zaklada? Nie, založí. Už som invitol. Dobre, tak počúvajte, posledné jedno, dve hry a poďme, hej, dobre, dáme niekomu host, zatiaľ niekomu nájde, koho musíme dať host na kiku. Gubinek poje asi, dať bírivku. Rest token. Ready, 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 ready. Čo robí umyčet? CS-ko hrajú alebo niečo? Třeba mne? Je streamovať? Kdo je oný? Kdo je chlap? Token je chlapisko. No ukáž sa ty blbečku. Mapači? Neviem. Je, yeah, no. Mení sa čas, už sú 3, ale píč, že už sa nemáme čas vôbec. Je to to menšia mapa? No, to sú rovnako veľké asi. Kurva, tu je sarniek. Kto sa napal ako prvý z vás, chalani? To bolo celkom incentívne chrmtutie z tejto strany. Či pojďme zajtra EPčko, oni musia spraviť ešte power chlánie tak, takže pochybujem, že ešte zajtra. Teda už zajtra. Hlavne dneska, vieš, on nebol v dispozícii vôbec, tak on bol po najbavke a tak, vieš. Vyjebanec, skurvený. To bolo celkom intenzívne chrumknutie, vieš? Uf, to bolo predo mnou. Ajajajajaj. No dobre. No dobre. Ajajaj. Žebra! Čaj! Ty koko! Skur... Jeb. Tu to niekoľko. Ty koko! Ty koko, to máš preto, že si koko! Že si ma zabil, ty debil! Ja som mu vyjebal ten hryb, som mi to nebyl hrát, ale dny som tam priletiel a zvedal som ho. Keď jak si stráži hrybiček. To nechci sa nababať? Kejlak si stráži, kejlak. Kejdy. Aj, aj, aj.
ti je jasné, že tu je. Aha, takže si ho utiec, či nie? Prosím ťa. Dobre, poslednú idem. Ne, čekajte protočí, či? Už idem poslednú, chlapci. Pozrieme si spraviť proteíniček, umiestniť zúbky. Dve ráno. Nevstať o tretej, jak dnes. You are the hunter. Vyzni. Toto je kdo? Kde to bol? Jak si to vedel? Nevedel, ja som bol z tej chatrči a počul som, že niekto akéby išiel za chatrč, vieš? Aha, jasné. Stream sniperský kokot. Všetko nepočíta tu kamera? Či čo? Počkaj, vás je tu... Počúvaj, tak z vás tu je na 100% nejaká srnečka. To tu nemôže vypieť 6 srn na kope, či? Ja to jebem, skurvená hra vyjebaná. Ty kdo dojezdil, pohodlí. A z vás 4 kdo? No tak poj, teraz. Ty? Ty? Tři. Dva. Jedna. Nevím, kolik žiju. Dvoch někdo možná? Chrum? Kamera ťa nasnímala? Ktorý? Ktorý hríbik sa tebe páči? No, tu je akože výzbrojka. A čo když tam ešte hún? A čo keď tu už si? A čo keď ani piču? Ktorý z vás sa nababká, čo? Ježiš. Zažer to mi, kto ťa vidí. Kam ideš? To čo je? Ty pri... To je pičovina! Čo za nejak zdravý, on zahýbe jak retard, chápeš? Ty piču zbiebaný! To sa nedá trafiť, lebo nemám sensku, aké by som hral na Devyho podložke, kurva. A ja mám taký sensku, ako kokody sa mám to. Čak ja som hýbal normálne a prestrel tam. Ten retard, že je hry pred mnou, neviem trafiť, chápeš? Normálne? Píčovina.
No Kedy, pohoj, ukáž sa. Ty půjdeš jako prvý. Pojď. No, mňám do piči. Jebač. Kutávám. Chrumkám to tu. Ja bych vzal, dá bych si chleba s maslom a s oným, so solou. Len tak. To by som si dal. Kdo sa prvý na papá, chlapci? A vajíčko? Aj s vajíčkom do piče, alebo s rajčinkou. Vy vyjebanci byste nemohli se nažali tak v 6 lidech najednou. Máš čas teraz hľadať ďalší, no. Asi poklub, asi. Pojďme pozrieť, či jak si tam oni divočáci a tak pozdravit tam někoho. Sanita, kamaráde, sanita. Shut the fuck up. Ty koko, jak jsi mohl otočit zrovna na mě, ty pičus. Protože jsem tam viděl dva hřiby a pak tam jeden... To jsi zapamětal? Ano. Čo ti jebe, ty šťastko? To len, boj, ukáž sa. Uver. To si zachrumkám troška. To je prvý rejnosť, hej, ona musí spraviť pohovor, normálne KKRP si daj. Jak chceš hrať RPčko, že je na KKRP, normálne sa zahlasíš, spravíš si postavu na pohovor, spravíš skúšky a môžeš hrať s nami. Ty čo bolo za ony? Žolo, ty maskovač. Dobré, skapu normálně na to, že nemám sanitu. Vyjebanci. Do piče, kdo vás tady sežral? No, za piči. Dobré, kapci, já už mě jdem.